Milé sestry, milí bratia, v Evanjeliu podľa Jána, 5. kapitole, Pán Ježiš hovorí, prichádza hodina a už je tu, kedy mŕtvi počujú hlas Syna Božieho. Zvláštne slova, mŕtvi počujú hlas Syna Božieho. Takúto moc má Božie slovo. Počujú ho aj mŕtvi a o tom čítame hneď niekoľko svedectiev v Novej zmluve. Napríklad Ježiš prichádza do Betánie, k Lazarovmu hrobu, keď je už 3 dni mŕtvy. A stačí jednoduché slovo, Lazar, poď von. A Lazar vychádza z hrobu. Podobne je to aj v príbehu v mestečku Nájim. Matka, vdova, oplakáva svojho mŕtvého syna a spolu s ňou celý zástup, ktorý vychádza z mesta von. Stretnú Pána Ježiša. On sa dotkne Már a povie jednoducho, mládenec, vstaň. A mŕtvý človek počuje jeho hlas a ožije. A rovnako to vidíme aj v príbehu o vzkriesení 12-ročného dievčatka, dcéry Jairusa. Zástup plače, rodičia sú zničení, zúfali. Prichádza Pán Ježiš, chytí dievčatko za ruku, hovorí, dievča, vstaň. A dievča vstalo, žije. Tak vidíme, že mŕtvi počujú hlas Božieho Syna. A toto je jeden veľmi silný moment, ktorý spája včerajší deň pamiatky reformácie s dnešnou spomienkou na zosnulých. Sila, moc Božieho slova. Božie slovo, slovo života, ktoré má moc skriesiť z mŕtvych. A na tomto sa zakladá, o toto sa opiera naša viera. Viera vo skriesenie a večný život. Apoštol Pavol v 1. liste Korinským, 15. kapitole, hovorí, keby Kristus nebol skriesený z mŕtvych, márne je naše kázanie, márna je naša viera. Ak nie je naša viera založená na skriesení, na tom, že veríme vo večný život, tak potom nemá zmysel naše posolstvo, to, čo hovoríme, kážeme, zvestujeme, potom je márna aj naša viera. Prajem nám všetkým, aby tento deň, kedy zvlášť myslíme na tých, čo nás predišli do večnosti, sme spomínali s touto vierou. Vierou založenou na skriesení, na večnom živote. Lebo ako Pán Ježiš Kristus žije, aj my budeme žiť. To je istota Božieho slova.